Takže čaute ľudia, moje meno je Xelo a dnes si zahráme MX World a spoločne s Aerobsdanom zase. Čau. Ľudia, ale väčšina ľudí, čo mi aj dajú like, napríklad na short, čo mám taký edit s autami, tam mám že 30 lajkov a nikto z nich mi asi nedal odber, lebo že mám 19 odberateľov. Takže bol by som moc rád, kebyže mi dáte odber, tak. A my si ma predbehol? Zišlo by sa. Tak to ti potrúha. Pozrite si Aerobsdanovú reakciu na najlacnejšiu myš, čo niekto našiel naozaj, ak sa volá nejaký Real Geek, alebo ak sa volá či čo. Geekboy. To je to isté. Real Geek. To je to isté. A vy si zase pozrite Xelovi videa, dajte mu like a odber, aby prekonal jeho počet odberateľov 20. Mám 19. Takže dajte mu prosím niekto ten jeden odber. Môžete mi dať kľudne aj že 100. Alebo 300, nech predbehneme ešte jedného spolužiaka. Aha. No, tak Som sa tu rozbil. A ako zas tak ďaleko odo mňa nie si v odberateľoch. A ty máš koľko? 123. To kde si zebral? Nič, iba som točil. Vole, však ale ty tam máš reakciu, vole, a z toho máš toľko odberateľov? Tak ja mám akože taký populárny short a z toho som mal plus 30 odberateľov a má 22 000 zhliadnutí. A to čo je za short? To sú také góly Lamina ja mala tam. Edit? Nie. No aspoň že tak, lebo tie tvoje edity sú niektoré hrozostrašné. Áno, hej. Ľudia, ale môžete mi dať aj follow na môj TikTok. Ani neviem, ak sa tam volám, ale volám sa tam Xelo. Ivula. To ma nájdete, však poznáte asi moju profilovku. Proste napíšte tam Xelo a moju profilovku tam uvidíte. By the way, ja tu mám najrýchlejšiu motorku, takže drahšia není. Toto je Kovisuna, to má byť asi Kawasaki. A drahšia tu není, tá stojí tak 35 000, alebo koľko stále neviem. Aerox, nech zahráme si niečo iné. No, dobre. Jej! Ale aj keď si to chcel hrať ty, ale však To dobre. ty si chcel hrať, nie ja. Ty čo takto klameš? Ja neklamem, ty klameš. Čo si zahráme? Tu player obi, ale už nehrám na klávesnici. To je zázrak, ale nechcem ísť tu playerobi. No dobré. Takže napríklad nahrali. Joini sa. No dobré. Také. Ale ne, ja sa nechcem na sopíru, čuj. It's raining tacos. 109 rokov. No ja to spamujem, vieš, ak pomaly mi idú.
Sú také fľúske, to je nuda. A ja poďme si zahrať dačo iné. Myslím, že keď sa chcem líznúť, sa mi tam dajú nejaké... Prečo som sa dal hore? Domino Playground. Nie, viem, čo si zahráme. No tak. Joini sa. Pritom to ti vybuchne telefon. Flashpoint, to čo je? To je tam, jak som ti hovoril, že ma tam naháňal nejaký tento postih. Čo som tam vyšiel z toho lobička a začal ma tam niekto naháňať. Ja mám ísť. Ja už som to hral, ale už mi to... Dostaneš takého čapaka. 4, 7, 6... Axel, mám tu novinku. Jakú? Že už nemám 5%, ale 24. Prosím ťa, daj sa na nabíjačku. A však ja mám šetriť, čo mám to vydrží. Prosím ťa, daj sa na nabíjačku. Však dobre. Počúvaj ho prosím na Aerox. A však som si ho už dal na nabíjačku. Máš čas. Ako ocenil by som, keby mi to aj išlo, ale môj telefón je tak podpriemerný, že sa mi to nezačíta. A začíta. Tak to bola chyba. Ty si kupoval telefón za 150 alebo koľko stál. Ja som nemal. Povedz ľuďom, aký máš telefón. Ja som. Ale nie, no. No dobre. Nokia? Nokia 3310. Nemáš Nokia 3310. Ale dobre. Motorola Moto G35 254 GB 5G. Tá batéria maximálne 100. Podporuje plug and play. Podporuje OTG. Podporuje myš a klávesnicu. Dá sa na ňom volať. Logic. To už nikoho nezaujíma, ja mám Samsung S22. Môj telefón má takú kapacitu, že mi to chce že mi to nejde. To. Alebo či ide? No alebo či ide, no to je otázka. Ja tu mám tak 5 FPS. Tak to je tvoja chyba, nie je moja, nemáš mať telefón za 150. Mal si kúpiť za všetky svoje úspory, čo si mal. Veď to boli všetky. No ja som si kúpil BMX za 250. A ešte mám, že 50 €. Takže dokopy som mal logicky 300 €. Tak ale zase ja som viac nemal, lebo ja mám bicykel za 600 €. Čo máš? Bicykel za 600 €. 600,000,000,000,000,000,000,000,9 €? Á, to je Cube, čo chceš? Ja mám BMX, som si kúpil včera alebo kedy. Včera, ale neviem kedy. Včera, jak by Dominik povedal. Včera. A inak, ozaj, nezabudnite si kúknúť Snapchat. Počkaj, ja to poviem, lebo ty to hovoríš jak postih. Nezabudnite si pozrieť, toto není promo, to je také, že antipromo. Keď máte proste Snapchat, no tak si pozrite, že účet Dominik Čongrady, cringe meter vám stupne až do nebes. Dominik, už po druhé to hovorím, by mal platiť, že ho takto reprezentujeme na verejnosti. Ty vole, no tak to je pravda, ale... Ale čo dobre ho reprezentujeme. No hej. Ty vole, neby ma, jaký čapak dostal. Ja som všetky rozbil. Viem, že sú tu aj rýchlejšie ľudia, ale ja si myslím, že som docela rýchly, tichý som ľudia.
No viac jak 1000, keď si dám boost. Tebe ešte nebuchol mobil? Nie, ale mám taký pocit, že to skoro buchne. A nebuchne, Ja keď počkaj. som si ho položil na chodbu, no tak mne začalo pukať reprák normálne. Také jemné pukanie. To prečo? Ja neviem, lebo telefón je... Ja som stepol. To čo som povedal? Ja som chcípol, som povedal. Chřípol. Ja som chcípol. Čo musíte XPčka? Ľudia, keď viete, čo musíte XPčka, napíšte mi to do komentárov. Celo, prepáč, ale môj telefón už buchol. Ako buchol, tak jak so mnou voláš? Haló? Aerox, nerob sa na... Viem, že spolu voláme, teda som sa na to pozrel. Hovor. No dobre, tentokrát mi to nevyšlo. Ale na budúce už ešte. Ale zase musím sa priznať, že s tou hrou, že mi to nejde, to je fakt pravda. Však preto som sa aj lívol. Jaj. Jaj? No jaj. To mi nevyšlo. Asi už Ale môžem... ja nechcem flashpoint. Čo? Aha. Mne sa z toho nedá líbnúť. Počkaj. Dobre, tak vypni rovu. Dobre, ľudia, toto asi môžeme video končiť, aj keď to nemá ešte 15 minút. To je jedno. No, môžeme to teda končiť a neviem, či sa vlastne môžete tešiť na ďalšie video, keďže môj odberateľ že vôbec nepribýval a neviem, či nezruší môj YouTube kanál. Takže ja sa s vami lúčim, aj Aerox. A takže čaute. Čau.